Vítajte medzi nami náš drahý vladyka a duchovný správca pravoslavnej Čiernej Hory, lebo prichádzate zo zeme, ktorá je nám blízka. Prichádzate zo zeme, ktorú sme mali možnosť spoznať a prinášate nám požehnanie zástupu Božích svätých. Od samotných počiatkov kresťanstva na území Čiernej Hory z časov starobilého Dioklískej episkopie až do dnešných dní. Vďační sme, drahý vladyka metropolita, lebo prinášate so sebou milosť a pokoj a ohlasujete, že my a vy sme v Kristu Isusu jedno, že patríme k sebe, že v Kristu Isusu nie je ani Srb, ani Slovák, ani Rusín, ani Róm, ani Žid, ani Grék, ale že sme všetci jeden národ Krista. Lebo pri dnešnej svätej liturgii, ktorú ste konali a ktoré ste predsedali, zažili sme tajomstvo jednoty v Kristu, ktoré bolo zjavené spoločným prijímaním svätej Eucharistie. No vy nám prinášate aj požehnanie na miesto, kde s Božou pomocou snažíme sa zbudovať pravoslávny monastier na miesto Beňatina, ktoré ste navštívili. Nech to, čo ste zvolávali, nech prítomnosť Božích anielov ostane s nami aj s vami na miestach, ktoré ste navštívil. Hovoril by som aj ďalej, drahý vladyka, ale to džabotanie, ktoré za iných okolností by mi pilo krv, tak v tejto chvíle oznamuje, že už toho bolo rečeného dosť, že je priestor preto, aby ste hovorili vy a aby ste nám aj o 4. hodine dnes v pastoračnom centre, aby ste k nám prehovorili o pravosláviu v Čiernej Hore, o vašom predchodcovi, blaženopočívšom Amfilohiovi. Drahý vladyka, ako vďačnosť nás všetkých, príjmite, prosím, túto svätú Panagiu, ktorá je symbolom archierejského slúženia, je na ňom zobrazený náš Pán Boh a Spasiteľ Isus Kristus. Lebo jeho službu konáme a nech všetko to, čo robíte, je s jeho požehnaním a nech kráčate vedení ním a nech vediete vám zverené stádo do Božieho kráľovstva. Axios dostojí. Vaše vysokopreosveštenstvo, drahý vladyko Georgie, častí otci sveštenici, drahé bratia i sestre. Sa veľkou radosťou smo danas ovdje u ovom novom hramu, gdje smo služili svetu arhijerejsku liturgiju i vidjeli vas, draga braćo i sestre, kako se molite Bogu i kako se pričešćujete svetim tajnama Hrista. Dnes sme boli v tomto chráme, slúžili sme spoločne svätú liturgiu, radovali sme sa z toho, keď sme spoločne sa modlili k nášmu Bohu. A ja som sa osobne radoval, drahý vladyka metropolita, keď som videl, ako prijímate sväté Kristove tajiny, svätú Eucharistiu. A Gospod naš Isus Hristos došao je u ovaj svijet da nas nahrani nebeskim hljebom, da nam daruje svoju ljubav, svoj život, da nam daruje samoga sebe.
Náš Pán, Boh a Spasiteľ Isus Kristus prišiel na tento svet, aby nás nasýtil nebeským pokrmom, aby nám dal seba samého. On je, izvršavajući domostroj spasenja, našinio svoje ruke na krstu da bi zagrlio cijel svijet svojoj ljubavlju. On, ktorý završil svojim pôsobením ikonomiu, dielo spásy, rozopial na dreve kríža svoje sväté ruky, nech aby nimi objal celý svet. I vidio svoju žrtvu za sve nas, radi nas i radi našeg spasenia. A priniesol v obetu priniesol svoj život pre nás a pre našu spásu. Dalo nam je sve te tajne da se hranimo nebeskim hljebom i da živimo novým životom. Daroval nám sveté tajiny, nech sa sítime nebeským chlebom a nech ním nasýtení žijeme nový život. Od zemaljskog chleba koji se hranimo svaki dan živimo ovaj naš fizički, zemaljski, privremeni život. Chlebom, ktorý jeme každý deň, s chlebom pozemským, udržiavame svoj pozemský život. A nebeským chlebom, kada se hranimo se da bismo živjeli vječnim životom i da bismo postali pričasnici carstva nebeskog. A keď sa sytíme nebeským chlebom, je to preto, aby sme sa stali účastníkmi Božieho kráľovstva. Na takav način osjećujemo svoje duše, svoje misli, svoje srca, svoju volju i cijelo svoje naše biće. Týmto spôsobom posvecujeme svoje srdcia, svoju myseľ a celé svoje bytie. Na takav način crpimo božansku ljubav, primamo božansku ljubav i smještamo je u svoje srce. Týmto spôsobom, teda svätým prijímaním, sme účastníkmi božskej lásky a tvoríme pre ňu príbytok v svojich srdciach. Zato kada se naša srca ispune božanskom ljubavlju, mi volimo i jedni druge i u svakome bratu i svakome bližnjemu prepoznajemo svoga najdražeg i najbližnjeg. Preto, keď sú naše srdcia naplnené božskou láskou, iba vtedy vidíme v druhých ľuďoch svojho brata alebo svoju sestru. A iba tak sme schopní mať radi, milovať jedni druhých. Zapravo, što smo bliži Bogu, bliži smo i jedni drugima. Iba vtedy, keď sme blízki Bohu, sme si blízki aj navzájom ako ľudia. Ale zato je Gospodi sve starozavjetne Božije zapovijesti i cijelo svoje evanđelje sažeo u dvije zapovijesti koje su zapravo jedna zapovijest o ljubavi. Ljubi Gospoda Boga svoga, svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom i svom snagom svojom i bližnjega svojega kao samoga sebe. A preto náš Pán a Boh a Spasiteľ Isus Kristus zhrnul všetok starý zákon a v podstate všetko prikázanie do dvoch, ktoré sú dvojjediné, tvoria jednotu. Miluj Pána, svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou silou, celou svojou mysľou a svojho blížneho ako sám seba. Draga braćo i sestre, mi na Svetoj Božjoj službi, ispunjavajući se Božjom ljubavlju, to što primamo, ta nebeska blaga i božanski život koji primamo u sebe, treba da ga svjedočimo u svom svakodnevnom životu. Bratia a sestry, milovaní v Kristu, tú Božiu lásku, ktorú prijímame počas svätej liturgie, ale sme povinní aj dosvedčovať počas každého dňa svojho života. Da budu naša srca široka za bližnje, da možemo uvijek u srca svoje svesti i bližnje svoje i da se međusobne nesporazume u porodici, u zajednici, u društvu, da možemo da prevazilazimo uz Božju pomoć. Nech sú naše srdcia dostatočne široká, preto aby sme do nich boli schopní umiestniť aj druhých.
nech sú široká a prestranná Božou láskou. Nech toto prestranstvo, široké prestranstvo srdca pomáha prekonávať všetky prekážky a nedorozumenia v našich rodinách aj v celej našej spoločnosti. Vaše vysokopreosveštenstvo, drahý Vladiko Georgie, chvála na ljubavi, hvala na Gospodinstvu, hvala pozivu i hvala na ovom molitvenom zajedništvu koje ste nam se danas ovdje omogućili. Som vám vďačný, Vladika, za to, že som dnes spoločne s vami na tomto mieste, že zažívam jednotu v modlitbe na základe vášho pozvania, že môžem byť dnes s vami. Mi smo jedno od davnih vremena, prije svega kao slovenski narodi, jedne krvi, jednog jezika, ali to nije najvažnije. My sme spoločne, patríme k sebe, lebo sme jednej krvi a jedného jazyka, ako Slovania, ale to nie je až tak dôležité. Najvažnije što smo mi narod jedne pravoslavnej vjere koju smo primili od svete braće Kirila i Metodija. Najdôležitejšie je to, že sme bratia a sestry jednej viery, tej istej viery, ktorú sme prijali od svätých bratov Cyrila a Metoda. I kroz svu našu istoriju bili smo zajedno, mi pravoslavni, iako su razne sile ovoga svijeta nas slijedili i udaljavale jedni od drugih, ali ipak smo ostali zajedno. My, pravoslavní bratia, aj keď sa najrôznejšie sily tohto sveta snažili a pokúšajú sa do dnešných dní rozdeliť nás, postaviť nás jednoho proti druhému, no aj vtedy zostávame jednotní, zostávame spoločne v svätej Kristovej viere. Nas prije svega spaja jedna te ista vjera i sveti Kirilo i Metodije, ali i svi sveti iz srpskih zemalja i sveti iz blagoslovene Slovačke zemlje. Spájajú nás svätí bratia Cyril a Metod, ale spájajú nás aj mnohí srbskí svätí, ktorí pôsobili v našej zemi. Spájajú nás do jednoho spoločenstva aj mnohí svätí, ktorí zažiarili v tejto zemi u nás. Zato nam je velika radost kada smo zajedno, posebno što obnavljamo i neke naše stare veze od svetih Kirila i Metodija, ali i novije veze koje su nastale poslije Drugog svjetskog rata, kada su srpski arhijereji, od kojih su mnogi među svetima propovjedali evanđelje i bili arhipastiri i pastiri u blagoslovenoj slovačkoj zemlji, da bi pomogli braći Slováci. Obnovujeme svoje zväzy jednoty, pripomínajúci aj mnohých srbských archierejov a duchovných, ktorí pôsobili po prvej svetovej vojne na teritoriu dnešného Slovenska a ktorí svojim slúžením pomáhali obnove svätého pravoslávia v tejto zemi. Mi vam donosimo blagoslove iz Crne Gore od svetega Vasilija Ostručkoga, čudotvorca koji svima vama da bude na pomoći, velikog zastupnika i velikog pomoćnika, kome naš dragi Vladika hoće da podigne novi hram u svojoj eparhiji. Prinášame vám z Čiernej hory požehnanie veľkého divotvorcu svätého Vasilija Ostrožského, ktorého mnohí poznáte a ktorému si váš archierej želá postaviť chrám a zasvetiť monastier. Daj Bože, pošto čujem da će već biti riješeni svi papiri, da će dobiti Vladika dozvolu da podigne taj hram, taj novi manastir, zapravo da se to Božje djelo što prije završi i da u ovoj blagoslovenoj zemlji da se posluje novi manastir. Dal by Boh, počul som, hovorí Vladika, že už sa celé to dielo dostáva do novej fázy po tom, čo bola skončená všetky byrokratické úkony a teraz už s Božou pomocou
nezbýva, než začať stavať. Mi smo danas ovdje na slavi ovoga svetoga hrama koji proslavlja svetoga Jovana Milostivoga i od srca vam čestitamo slavu i radujemo se mnogo zajedno sa vama koji ovako se i mladi, i stari, i djeca i svi zajedno Bogu molite i svi se pričešćujete iz jedne čaše i napajate se Božjom ljubavlju i Božjim životom. Chcel by som vám poblahoželať pri príležitosti dnešného chrámového sviatku. Môžem zaželať vám všetko dobré, lebo prijímate z jednoho kalicha spoločne. Dnes je váš deň a dnes spoločne s vami sa radujeme z príhovoru svätého spolupatrona tohto chrámu. Želimo da napredujete svakodnevno u duhovnom životu, a isto tako želimo vam punu sreću i radost i svaki napredak i Božji blagoslov u vašim porodicama, u vašim domovima i u vašem potomstvu, ako Bog da. Živeli na Boga i blaga. Rád by som vám zaželal, nech Božie požehnanie spočíva na vás, na vašich rodinách, na vašom potomstve, ak Boh dá, buďte Bohom požehnaný na mnohaja i blahaja lita. Dragi Vladiko, hvala vam na vašoj ljubavi. Vi ste nam dosta puta dolazili u Crnu Goru i kada je bilo najteže, dolazili ste u vrijeme kada smo imali dosta problema, dosta teškoća. Hvala vam za sve, za vašu bratsku podršku i za vašu ljubav. I evo, u ime bratske ljubavi ja želim da vam poručim jedan mali poklon koji naravno nije na visini onoga poklona koji ste mi meni poručili, ali da imate za sjećanje i da nas spominjete ovaj arhijerejski štab kad idete po svojoj eparhiji da prosite o znamenje vaše arhiparijske službe. Hvala i na mnoga i blaga djeta srce slava. Drahí bratia a sestry, budeme mať možnosť sa stretnúť s Vladikom o 16. hodine v našom pastoračnom centru, kde Vladika pohovorí, ako už bolo povedané, o pravosláviu v Čiernej Hore. Som rád, že pracujú aj mikrofóny, lebo som prišiel o vlastnosť. Drahý Vladika, všimnite si, že aj medzi freskami nášho katedrálneho chrámu pred vami je svätý Vasílie, ktorý je uctievaný a ktorého si vážime aj tu. Nech na vás spočíva Božia milosť, ako hovoril Vladika, ak sa budete chcieť s Vladikom stretnúť ešte raz a trošku osobnejším spôsobom, príďte do pastoračného centra nášho dnes. Lebo teraz po svätej liturgii niekto z kňazov vám bude dávať požehnanie a priestor na osobné stretnutie s Vladikom bude až po obede o 16. hodine.